Čo povedala? Že čem? Marmeláda, do piči. Že čem? Ale ja čem neviem urobiť. Tak sprav lekvár. Marmeládu sprav. To je... Ja neviem zahrať čem. Lekvár zahra, marmeládu zahra. Tak zahraj lekvár. A ona mi povedala, že čem. Ticho, zbuď sa, Rob. Počkaj, čem. Ty si keď človek vár. Čem, normálne čem, hej. Ty máš prijebaného gazdu. Trošku dosť. To je nepísaná čiara, hej. Toto mám akože okno. Ale vyskakuje z burty, vyskočil sa po školu. Idem von. Chcel si ísť von z burty. Idem počkaj, do peči nevyprávaj. Čem. Peči. Lidek, do peči, aj si tvoje telefon. A, čem, hej, čem. Riadne čem. Už idem von. Jebem sa na tvoj lekvar, ja idem z tvište. Moja, choď cikať. A potom, keď prídeš ako lekvar. Keď dostane kráme, potom som na ten náklad ako lekvar. Nevadí. Čo hoďla? Idem stále von. Kurva, ja by som už tak rád vyniesol. To sa nedá. No ukáž nám ten lekvár už. Počkaj. Urob lekvár. Som lekvár. Lekvár. Nie, čem. Čo vlastne ja som? Sprav marmeládu. Čo vlastne som? Nekrič. Dobre, tak ja som nejaká tá cukrovinka, hej? Nutella. Ale nie. Cukrová vaša. Ale mal som byť čem, nie? Tam si cukrová vaša. Ja... Sprav Nutellu. Najprv hrám lekvár, potom hrám čem, potom... Čo vlastne ja som? Nutella. Tu je tá nepísaná čiara, hej? No dávaj, to okno. Fasa. Nemoj nič, nebudeš. A ideme normálne? Spätie sa mi. Dobre, nie, prepáč. Zjebem sa, alebo nie? Auuu! Čiara. A teraz... Nováka, akože. To bol dinosaurus? Nie, to bola čiara. Čem? Je to lekvár. Lekvár. A už si vylezol z burty? Ešte raz. Papi, som rozšnurkovaný, ale to nemáš. Šnurky, sem šnurky, tam. Je vás rozšnurkovaný, kam. Papi, pozor. Ešte raz. Čiara. Aha, rovná. Tu sa kúka. Vážne? Keď mi napočí tancovali, ty kokot. Že? Kurva. Na stolo, To štieti sa tu tu nohom. robí. Niekto mi tam zabe... Púca nám dojedla, ideš sa tancovať, posledne, ak sa dojedla. A pozad sa Sadla ma... si hore a išla sa postaviť, púl sa takto prijedla, sa zlomil a na pohári celé. Kurva. Na zo všetko. Nič sa nestalo, tak sa skrába nič. Už ide. Povedz, ako máš tepka. Pozor. Osprostený pes. Pozor. Alan, spravila stoličku. Papagaj. Alan. Pozor, teraz to, ty nevidíš, čo ja robím? Nechci hore. Lekvár. Lekvár, idem. Alan, spravila stoličku, jeb sa na... Urob nám lastovičku. Teraz? V takomto rozpoložení? Tak
Tak sprav Alan. Sprav šnúru. Sprav orla. Sprav šnúru. Orla. A nie, to už nedá. Sprav orla. Lastovičku. Lastovička. Sprav mi radosť a sprav lastovičku. No. Mucha ti má urobiť lastovičku. Lastovičky chytajú muchu. Tak skús to napodobiť. Ja mám. To ste ešte nevideli od bratrance, keď to robí. Ja mám. Nie oni, Igor, keď začne. Alan tú lastovičku. Čo mám si urobiť? Hore nohu vystrijú do pičia ruky na bok. Poď mi podržať. Odloď sa. Sa otočím. Už robíš tú lastovičku. Chyť mu nohu. Počúvaj. Ak mi strčíš. Nie, dobre. Seznam mi to išlo. Bacha na moju nohu, hej. Bacha. Že mŕtvi. Že ťa to prídu. Akože, vieš. Normálne, chyť mu ju. Chyť mu ju. Máme. Ruky hore. Podopadať tam, hej. Ej, ja. Ty si ma neudržal. Si ma mal udržať. Do piči. Ej. To bolo na divoku. To bola divá. Ešte raz, Kristi. Čo si bude na divoko základe? Poď ma ty držať. Určite lepšia. Čo majú moje cecky si spoločné. Ja viem. Ja viem. On by sa nerúbil. Čo? No to je originál. Originál? No.